Ste náročným klientom a máte radi luxus a pohodlie. Túžite mať svoje bývanie v blízkosti všetkých stredisk Vysokých Tatier a pritom mať možnosť užívať si atmosféru historického centra mesta so všetkými jeho vymoženosťami. A to všetko bez starosti, v bezpečí a dokonalom súkromí. Tak my pre vás niečo zaujímavé teraz máme. Nech sa páči, pozerajte sa ďalej a vítajte. V historickom centre na pešej zóne, kde máte všetko po ruke, vrátane čarovnej atmosféry mesta. Kde na kávičku si zájdete napríklad do štýlovej historickej zvonice alebo na nákupy rovno do Forumu. Odkiaľ budete mať blízko všade, na lanovky lyžiarskych stredisk, aj na turistické trasy Vysokých Tatier a ak chcete, tak aj do akvaparku. S vlastným parkovacím miestom v uzatvorenom dvore na diaľkové ovládanie cez telefón, kde sa bezbariérovo dostanete od auta až do vášho bytu. S kvalitným bezpečnostným systémom a cez bezpečnostné dvere. Samozrejme, ako inak. Na najvyššom poschodí s obrovskou terasou a takýmto úžasným výhľadom. Kde si budete môcť posedieť a pogrilovať s vašimi priateľmi, alebo ak chcete aj okúpať v horúcom perličkovom kúpeli tej vašej výrivky. Alebo len tak si budete čítať, alebo kreovať vaše plány v pohodlí tej vašej hojdačky. Áno, tento skvostný, luxusný a veľkometrážny penthouse môže byť váš. Dokonale presvetlený z každej strany. V ktorom si romantickú atmosféru rodinného krbu vyčaríte naozaj na počkanie. A kde vás letné horúčavy určite neprekvapia. Kde budete môcť zažiť neopakovateľné chvíle v kruhu svojich blízkych. Alebo len tak v súkromí, kde vás nebude, ale že naozaj nikto rušiť. V kuchyni, kde nájdete všetko na to, aby ste si pripravili presne tú vašu špecialitu, ktorú len vy pripraviť viete. Alebo ak si k tomu pozvete kuchárskeho majstra, tak si k tomu okrem surovín nebude musieť skoro nič doniesť, lebo tu u vás to všetko pohodlne nájde. A to, čo vyčaríte, si vychutnáte pri tomto jedálenskom kúte. Romantiku a dokonalý relax sa tu myslelo naozaj vo veľkom štýle. Lebo v tejto spálni budete spať ako lordi a po výdatnom spánku vykročíte v ústrety slnku a novému dňu rovno na vašu veľkorysú terasu. Všetko, čo potrebujete, si odložíte do týchto šatníkových vstavaných skriň, kde sa vám zmestí skoro celá garderóba. Máte radi penový kúpeľ alebo radšej sprchu? Všetko nájdete v tejto štýlovej kúpeľni. A ešte niečo. Žehliacu dosku, metlu či iné náradie
si k vašim rukám odložíte pekne, prehľadne do tejto príručnej technickej miestnosti. No a bonus navyše. Tento náramne pekný bytík má aj svoje nezávislé kúrenie a ohrev teplej vody. Teda kúrite a platíte toľko, koľko potrebujete. No a keď nepotrebujete, jednoducho neplatíte. Zavolajte mi a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.